Je tu ďalší diel série Rondokol Quiz, mám 5 životov, 6 nápoved, žiadne platné oplynenie. Do strieborné úrovne mi chýbajú iba 2 body. Ako sa volá kamarát rozprávkovej postavičky Štaflíka? Štaflík a špagetka. Tá značka aut má modely číslami 207, 307, buď Fiat alebo Renault, dáme nápovedu. Peugeot. Koľko rozdielame medzi obrázkami? Mračná, chýba jedno. Dobre, domčeky sú rovnaké, stromčeky sú rovnaké. A zatiaľ iba jedno, zmena farby. Zmena otočenia, to je druhá. Tunel je rovnaký. Strom navyše, to je tretie. Farba, to je štvrté. Našiel som 4. Takže dáme štvorku. A ich viacej. Až 6. Dve som si nevšimol. No. Ale ktoré dve, tak to netuším. Hlavné mesto Grónska. Vidíš to? Ani neviem. Dáme vymeniť otázku. Chobotnica. Dve chobotnice sa rovná 50 plus chobotnica. Že by to bola 5. 5, 5 rovná sa 5, 5, 5. Dobre, už som v strieborný úrovni. Na sociálnej sieti Twitter sa píšu príspevky, tweety, tie sú bežne označované ikonkou modrého vtáčika. Mezopotámia, Eufrat a Tigris. 1, 1, to sú dve druhé písmeno. Koľko tie písmeno je S, keď vieme, že M je 7, M je 13. M máme 13. Koľkate bude S-ko? M je 13, to niekde napíšem. M je 13, N, N bude 14, O bude 15, P bude 16, Q 17, R 18, S by mala byť 19, 12 plus 7 je 19. Dĺžka rovník okolo 40 tisíc, také to je tu. Kto bol v čele USA, keď začala vojna vo Vietname? Mal by som Eisenhower alebo Johnson, z tých dvoch niekto. Dáme nápovedu, Eisenhower. Slavný francúzsky vojvodca a císar sa volal Napoleon. Achilles mal slabinu petu. Čo dáva silu Asterixovi a Obelixovi? Zázračný nápoj. Aký štát sveta je najmenší? Dáme Vatikán. Kanárske ostrovy patria Španielsku. Česká republika. Nemecko, Polsko, Slovensko. Rakúsko, to sú 4. Viem, že má 4 zuby, ale prečo to neviem. Ako je to tam zakódované? AMD, hardwareová spoločnosť. Medzi ostrovy Stredozemného mora nepatria Kanárske ostrovy. A filmy Maličko pod Etymi Pero sa učil báseň jak Lvové, bijem o Žíže. Arktida nie je
trojicu matky a dcery, tvorí Loreraj a... Vymeníme otázku. Najväčší, najvyšší titul. Docent, profesor. Dal by som profesor. Hlavné mesto Peru je Lima. 30x0 je 0. Herec Jack Sparrow. Jack Sparrow. Johnny Depp. Dobre, môžem získať srdce späť. 10 ťažkých, no teda. To je dvojnásobok, tak tam bude polovička, čiže 100. Norsko má fjordy. Koľko trojuholníkov je na obrázku? Jeden veľký. Jeden veľký. Potom, poďme podľa veľkosti. Takéto veľké cestry. To je druhý. Tretí. Druhý, tretí. Aj tuto na vrchu, štvrtý. Štyri veľké. Potom, no dokopy 4. Potom je na také 2, to je 5, 6, 7, aj 8, aj 9 a na vrchu 10. A ešte môžeme ísť opačne. A to len jeden, tento je 11. Iný taký veľký tu nemôžeme, z 11. A potom iba tie malé. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Čím zabil prakom David Goliáša pre Českú stranu sociálne demokratickú? Penicillin Fleming. Oslavná básen sa nazýva Oda. Prahou pretieká Vltava. Spôst je Ramadán. A posledná. Pelíšky okolo roku 68. No, to som nečakal, že získam späť ten stratený život. Ktorá rieka nepatrí medzi 10 najvodnatnejších riek sveta? Nilena Madeira, dáme toto, malo to byť Nil, predstav si to, keď som ten život aj stratil, jak život šel, nejaký test, dáme vymeniť, do exilu bol poslaný Borovský. Dva vtáčikovia sú rovnakí. Ideme od konca BG. B a G. Oko majú rovnaké, zobák rovnaké. Toto vyzerá byť 2-5. Nohy rovnaké. Vzor rovnaký. Ja tu nevidím rozdiel. BG. Tak dám BG. Dobre, no, toto stále neviem, keď dáme 6, mám tu 5, rôzne farby, tu pasuje na ovo 13, 13, 8, 8, ale tu už nepasuje 4, 8, keď dáme súčet 14, 21, 26, takže na kraji je to 26, 14, 19, 26, potom je 11 a z druhého konca 11, 14, 20. Nevidím tam žiadnu súvislosť, o 6, nie. Mám nejakú napovedu, 50 na 50, dám tam trojku. Neviem prečo, juhomoravský jačko, jedna náhodná napoveda. Okupa.
napad si nezúčastnilo Rumunsko. Na vlajke Českej republiky nie je modrá. Ježi. Veď ten trojuholník, to čo? Soustrediť sa. Ktorý obrázok je rovnaký? Ideme túto koncovku, tá chyba tú jednotku vyhazujeme. Nohy sú všade rovnaké, možno že chyba toto piesto, to pozadie, spodok, 2, 3, 2, 3, 5, 6, žije, tu chyba toto, žije, 2, 5, 6, tu chyba ruka, žije, 2, 6, a teraz čím sa líši dvojka a šeska. Tu sú tri medzere, tu sú tri medzere, takže musí to byť česká. Ježiš sa narodil v Betleheme. Do Prahy prišli Švédi. A čo to bolo s tou českou vlajkou? No, nenachádza. Samozrejme, že to bude žltá. Ako sa volá český režisér, ktorý točí hlavne rozprávky a komédie troška. Čo bude na miesto otáznika? Ako tie písmena idú, keď to ideme takto F, C, tam D, E, O, 2. Tu by, keby som šiel O, 2, to ani nevychádza. X, D, F. Asi to bude treba nejako poštítovať, alebo čo. Len to by som musel mať abecedu. Tak ideme, čo tu máme. Viem, že S-ko je 19 v ABCD. To bude 20, OPRST, U, V, dvojité V, X. Tak X bude 20, 21, 22, 23, 24. X je 24. 24. D, to by malo byť čtvrté. A F 6, takže dokopy to bude 34, ten prvý riadok. Ideme na druhý riadok, R. R je 18. 18 plus F je 16, plus C je 3. To je 24, 27. No, o 7 menej. Tak to môžeme brať. Z, X, Y, Z je 26. 26 plus M je 13, to je dokopy zatiaľ 39. Zatiaľ 39. No keď sme to chceli, aby to bolo, že rozdiel 7, tak koľko by to muselo byť? 41. Takže dvojka. Druhé písmeno je B. Druhé písmeno je B. Dáme nápovedu. Môže byť to, dáme B. No, že by to tak aj bolo. Jack Sparrow je Piráti z Karibiku. 3 životy. Majstrovstvá sveta v hokeji, rok 2018. 2018, pred 4 rokmi. Švédi alebo Kanada? Dáme Kanadu. Boli to Švédi. 2018 Švédi. Antarktíde žije tučňak alebo ľadový medveď. Dáme tučňaka. Dobre, teraz mám šancu získať tie životy späť. 3 ťažké. 2, 3. No, toto som tuším nikdy nevedel. 2, 3. 6, ako keby jednotka. Počkaj, 2 krát 3 je 6. 6 krát 1 je 6. 6 krát 3 je 18. 18 krát čo je 0? Že by 0.
Áno. Mohol som si ušetriť. A toto náhodou viem. Kalová univerzita. Koľko zapalík treba premiesniť, aby nová rovnica bola tiež, nová rovnica bola tiež správna. Zmením toto na minusku. Čo môžem urobiť z tohoto? Deviatku. Môžem urobiť. Jednotka. To sa asi nebude meniť, tá jednotka. Nemám žiadnu nápovednú. Aké číslo môžem urobiť? 9 plus 1. Plus 1 je 4. A mne podobne na minusku. Čo minus čo? 3 minus 1 sa rovná 2. Dvojku neurobím. Zase minus 1 je 7. Sedmičku by sme dali takto. Potom 2. Z tohoto by som dal takto. Osmičku by som urobil. Potom 3. 3. Toto presuniem sem. Keď chcem mať sedmičku, ešte jednu musím dať sem. Dal by som 3. No. Dobre. Životy späť, takže bude to dlhšie video. Môžem ma zastaviť čas, nemám ho veľa. Tak koľko je tu kvetiniek? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kvetiniek. 8 kvetiniek plus. Koľko je tu hviezdičiek? 1, 2, 3. Hviezdičky sú 3. 8 plus 3 plus sviečky. 2, 4, 6, 7. 8 plus 3 plus 7. Plus poháre sú 2. 7, 10, 20 by to malo byť. Prvý nástroj, ktorý uľahčoval počítanie, bol abakus. Ktorý orol rezolný s predlohou. Ideme na skôr na pazúry, dvojka nám vypadá. Ideme na zobák, vypadá jednotka, zatiaľ to máme od trojky, nejaký krátky zobák, od štvorky, 4, 5, 6. Teraz tento výbežok nemá tento vták, zostáva 4, 5. Tu mi niečo chýba, tu máme iba 4 a majú byť takých 5 dlhých, takže zostáva štvorka. Tretí slobodný na miesto otáznika, 2, 4. Z druhej strany je to 8, 4 plus 8 je 12. Vypadá, že je to priemer. 8 a na druhej strane je tiež 8, takže priemer je 8. Vlastný stav rovnováhy. Homeostáza, myslím. Pán prstenov Tolkien. Jedna cesta, to by mohla ísť do peťky. Jedna odbočka. Keby tam boli dve, tak je toto šesky. Trénovali Hlinka. Prvý samostatný československý štát. 1918. Nohavica je z Ostravy. Mozok cerebrum. Rovnaké rybičky, ideme na toto, chyba plutva. Táto z touto vyzerajú celé tie plutvy. Táto z touto chyba tamto v strede. Táto z touto chyba ten bielý pásik. Táto z touto vyzerajú byť rovnaké. Je rovnaké aj ten nutrajšok. Ide to smerom tam. Takže jeden, táto z touto chyba pásik, táto z touto
tie štvorčeky vyzerajú byť rovnaké, ale nie sú tam tie biele čiarky, takže jeden iba. Tam sa často mýlim, plný počet životov. O 19, tu je rozdiel 26, o 19, o 26, potom je rozdiel o 33, takže naraz 3 zera byť 7, potom o 40, ďalší bude 47, 122, 47, 9, 169. Také mi to vyšlo, aj tu je také niečo. Najnižšia namerná teplota, vymeníme otázku, čo nie je na zozname UNESCO. Vymeníme otázku, český spisovateľ, cestovateľ Emil Holub. Moc som si nepomohol, holice. To neznáme, tak to dáme. Holice, Emil Holub, holice. Pretože Václav IV. Nemal syna, vládol jeho brat Zikmund, to som si nemusel dávať tú nápovedu. 40 rokov Maria Terezia, dobre. Sme bez nápovedy. Grécku je pravoslávne kresťanstvo. Je tu 5-násobok, takže bude 5-krát menej, to je 30. Roztočíme rondogo, zastavíme, ideme ďalej, ponáhľame sa. Preteká David Conrad. Neviem, prečo má láka Nový Zéland. Nie. Veľká Británia. Jedno srdce fuč. Veľká Británia. Toto je Francúz, Claude Monet. Na mesiaci Apollo 11. Apollo 11 minút, tam rozobýva labyrint k nose. Teraz sú tam takéto dve, ktoré to ide do šesky. Keď tam bolo rast, ide do peťky. Červené krvinky sa vytvárajú v kostnej dreni. Takže kvet bude 6. 6 plus 2 listy sa rovná 10. 2 listy sa rovná teda 4. Takže jeden list bude 2. Tento druhý kvet. Aha, to sú spojené. Ako to teraz dám? 2 kvety plus... ako to mám brať, 2 kvety, keď to bolo 2 kvety, to je 12, 12 a 2, 4, 6, 8, 8 krát 2 je 12, to mi nevychádzalo, 12 plus 12 je 24, lebo kvet je 6, znamená, že bude rozdiel vo farbe, aha, takže listov je tam dokopy 8, 8 listov, to je 8 x 2 je 16. 16 plus 2 kvety. Keď to dám na druhú stranu, to bude 24. Takže kvet oranžový by mal byť 12. 12, 12 je 24. Plus N tých 8, áno. Takže oranžový kvet, to je 12. 3 listy, to je 6. To je dokopy 18 plus... ten normálny kvet je 6 a 3 listy to je 6, to je 12, 18 plus 12 je 30. Dobre. Dčko, to poznám z počítačových programov pre deti. Vymrie po meči, nebol mužský potomok. Skramné miesto Moravskoslezského kraja je Ostrava. Kankan pochádza z Francúzska.
Podmienka založenia politickej strany nie je. Vek 18 rokov. Žiadne hlasovanie ostatných. Vek 21 rokov. To nie je podmienka. Čo nepatrí medzi české korunovačné klenoty členka. Na úroveň. Najvyššiu kalorickú hodnotu má avokádo. Slnečnice namaloval Vincent van Gogh. Teória relativity Einstein. Toto by som chcel získať. Komplexné číslo má čas reálnu a imaginárnu. Dobre. Dvakrát toľko bodov, koľko mi chýba do zlatej. 187, to ani nie je veľa. Najväčšie mesto Európskej únie, Barcelona, bude väčšie ako Berlín. Myslím, že by mohla byť Berlín najväčšie. Dobre. Prvý prezident Československa po roku 89 Havel. Úplne chýbajúce číslo. 5 plus 3 je 8, 8. 1 plus 1, dobre. 5 plus 5 je 10. Nejako sa mi spomalil internet. Možno, že to budem musieť kvôli tomu ukončiť. Chvíľu ešte počkám. A dobre. Čierna smrť bola cholera? Nie. Čierna smrť bol mor. Mor som si ani nevšimol. Keď som uvidel choleru. Chorobný strach zvýšok. To sú pavúci. Akrofóbia. Hlavné mesto Brazílie je Brazília. Dobre, teraz môžeme získať životy späť. 5 ťažkých. Šťastie je krásna vec. Miller. Nať Schellinger. No, tak toto. Rovnaké. Ideme naskôr na toto. Tu chýba ten vzor 1. Dobre, tanier je dobre. Tu chýba ten žlté 2. Farba 3. Kývadlo dobre. Farba 3. Stôl. Stôl vyzerá byť rovnaký. Tu chýba ten stôl 4. Ideme sem. Chýba 1, 5. Chýba vzor 6. To je. 6 som našiel. Čo dáte na miesto otáznika? Postupne to odoberáme, nie? Sú 3. Tak malo by byť 5, nie? Kruh. Hlavné mesto Macedónska Skopje a posledné muzikál Daniel Landa Krysaš. Dobre. Čas sa mi pomaly kráti. 9,5. 9,5. Som myslel, že priemer to nebude. 9,5. Štvorka je tam prečo? Mám nejakú nápovedu? Nemám. 9, 5, 8, 3. 8 minus 3 je 5. 9 minus 5 je 4. 8 minus 2 je 6. Dobre. Najbližšie je Merkúr. Najväčší žijúci vták. Na svete plameniak pštros je nám najväčší. Schengenský priestor. Prekračovať hranice členských štátov bez kontroly. Môj dom, môj hrad. Organizmus, ktorý žije z tela iného organizmu. Parazit. Panamský prieplav nejako. 14.
začala prvá svetová nesúť knihu podľa obalu. Kde sa narodil Bedřich Smetana, pri tom išli. No, tak ideme. Trojúholník žltý, no, je to tento, tento, by, čo tu nie je, tento vyzerá byť všetko, žltý kruh, toto, šeska to vyzerá, aby nevidím tam chybu. Babička Božena Nemcová, čo bude na miesto otáznika, toto nikdy neviem, 1x4 sú 4, 9, 8, 4, 4, 9, 1x4 sú 4, a, nie. 3. 4 minus 1 sú 3. Neviem, aký tu je systém. Dobre, jeden život fuč. Niektoré otázky už mám miliónkrát. Ktorý herec si zahral postavu Jaroslava Šiktanca? Šiktanca. Dáme vymeniť otázku. Najlepšia česká priepasť Hranická. Najlepšia je Hranická. Čo sa naplní ako prvé? Ideme takto, ide do Dčka. Ide do Cčka. Cčko vyzerá. Ide do Ečka. Cčko. Nie. Ečko. Ide sem, ale je to nižšie, to som si nevšimol, je to nižšie, chýbajúce číslo, čo bude v strede, ako dostanem 16, z týchto 5, 3 a 2 pravdepodobne, 5 plus 3 je 8, krát 2 je 16, 8 plus 7 je 15, krát 2, 4 podiel 13 krát 2 je 26. To Stuttgart je v Nemecku. Kozorožec Capricornus. Toto leží na Floride, ten mis. To sú národné obrodenie Jungmann a spol. 2019. To bolo nedávne, tak by som dal tento Hamilton. Dobre. Máme aspoň nejakú nápovedu. Kožné choroby, dermatológia. Fahrenheit. Fahrenheit. Vymeníme otázku. Zrovnoprávnenie. Katolické a nekatolické. Rudolfo Majestát. Král vtáctva. Orol. Hlavnú úlohu v rozprávke Libuše Šafránkova. Dobre. Koľko prianok? Jedna. Druhá. Tretia, štvrtá, ale dá sa to nejako do šikma. 1, 2, 4 alebo 3. Asi boli 3, jasné. 3, nejako do šikma. Biológia je veda zaoberajúca za živými organizmami. Na koľko rokov sa volí prezident? Na 4 alebo na 5? Dáme na 5. Ktorá chránená krajinná oblasť leží v Čechách? Pálava, Český raj. Keď to Český raj, tak tam bude v Čechách. Prvý prezident Československej republiky bol Masaryk. Nepredložený futbalový zápas 90 minút. Uranné jazyky v Belgicku nepatrí holandština. Angličtina. Koľko kociek? 2, 4, a 3 je 7, 8, na spodu sú 4, 8 a 4 je 12 a 3 je 15.
roztáčame rondongo, zastavujeme alebo sa pomáhame. Dobre, už sa blížim k koncu, čo tam aj doniem. Roman pro ženy Vivek, Normandia je vo Francúzsku, Maječná leta podpisa Vivek. Pokračujeme, spúšťame úlohu. Jednotka v smere, dvojka, štvorka, to sú dva, tri, štyri. Najväčší národný park je Šumava. Ideme ďalej. No toto nikdy neviem, ako sa to otočí. Na vrchnej kocke, tam sa to pretočí, že bude to, čo je oproti trojke, to by mala byť štvorka. Takže tu bude štvorka na vrchu, šeska z boku. Keď sa to pretočí, šeska bude tam. Šeska. A čo bude? Čakaj, ma zaujíma. Ten bok, tá šeska na vrchu. Toto keď sa pretočí na peťku. Oproti peťke bude jednotka. Neviem, vymením tú tasku. Nemám čas na to. Čo nenapísal Vrchlický? Jarný romance, prosté motívy, skúšame. Osto sledované vlaky napísal Hrabal. Prvým prezidentom samostatnej Českej republiky bol Havel. V Taliansku sa nachádza Verona. Roztáčame rondongo, hneď ťa zastavujem. Pokračujem. Ktoré číslo chýba? Je rozdiel, či je to nad a pod. 6 a 5 je 11. 3, tá pravdepodobne 6, aby to bolo 9. Na 1000 korunačke je Nemcová, alebo dáme Palacky. Dobre. Čo patrí na miesto otáznika? Nejako to bude súvisieť, tu je koľko? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Začneme od tadiaľto. 1, 2, 3, koľko cípa? 1, 2, 3, 4. To je 5 cípa. Rozdiel je tam 1. A tu je 1, 2, 3, 6 cípa. Rozdiel 1, alebo súčin 30. Rozdiel 1. 1, 2, 3, 4, 5, tu máme 3, tu máme 4, 9, 7, 9, 7, 6, 5, aký je tam vzťah, nemám nič, tu ich je veľa, 9, 7, 6, 5, až nepasuje súčin, nepasuje súčet. A nejako to bude súvisieť s počtami tých ostňov. Keď je 5, je 6. Keď je 6, je ich 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. To sú 3. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7. O 2. Koľko ich je? Začneme od tohto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ich je. 9. Takže buď 11. Dáme 11. Lebo 7, o 2 menej. O 2 menej. Dobre, pokračujeme. No, možno až do konca nedojdeme. Jeden život. Tatra sa vyrába v Kopšivnice. Detektívny seriál, to malo byť toto, nie? Ameriku pred Kolumbom Vikingovia. No, ešte nie som na konci celkom. Rieka, anglickým mestom Newcastle, no to neviem. Dáme Mersey? Nie. Tak nedošiel som do konca. Tesne, pred koncom končím.